s Javom, romantický hrdina a bůrlivák. Hádam, nechcete, aby som si svoje čižmy čistil sám. Zemitý talent. Kto by bol uveril, že dôjde k takej zmene? Herec plnokrvných postáv. Ale žijem a som doma. Jozef Adamovič. Vojvodkyňa z Amalfi, tam sme boli spolu. Tie postavy boli proti sebe postavené. V dvoch rozhovoroch Emila Horváta a v dvoch inscenáciách. Inkognito. Vojvodkyňa z Amalfi. Herecké legendy. 29. a 30. apríla na Dvojke.